Tá situácia v Banskej Bystrici, vďaka pánovi županovi, je pre mňa dosť desivá. Je to hrôzostrašná vec, keď niekto začne zakazovať, alebo teda nepodpisovať granty na umenie. A mali sme pocit s chalanmi u nás v divadle Astorka, že by sme mali pánovi Kotlebovi túto situáciu nejako znepríjemniť a zároveň vydať nejaký signál, že s ním nesúhlasíme. Rozhodli sme sa teda, že 9. decembra zahráme našu inscenáciu Na koho to slovo padne, teda na území Banskej Bystrice, a tým vyjadrime podporu Bábkovému divadlu Naraz cesti. Celý ten výťažok z predaja lístkov teda bude smerovať Bábkovému divadlu. My sa veľmi tešíme na vás. No a ja, keďže teraz často uspávam môjho malého Šimona rozprávkami a čítam mu z kníh, tak som si povedal, že napíšem takú jednu moju prvotinu, rozprávku. No a keďže sa táto situácia v tej Bystrici takto vyvíja, tak som si povedal, že napíšem rozprávku o tom, ako to teda v tej Bystrici vyzerá. Za 7 horami, za 7 dolami bolo jedno zakliaté kráľovstvo. Panoval v ňom zúrivý kráľ Mavián I. Pestoval si úzke fúziky a chýbali mu vlasy. A aj keby ich mal, rýchlo by sa ostrihal. Ani jeho dvorní šašovia vlasy nemali. Poddaní v okolí zakliatého kráľovstva Maviána I. obdivovali a radi sa mu klaňali. A aby mal obdivovateľov ešte viac, cestoval po okolitých chotároch na veľkom čiernom obrnenom koči. Verboval ich na svoju stranu a presviečal ich, aby sa stali jeho pandúrmi. Tradície a zvyky svojej krajiny ignoroval a tešil sa, keď mohol svoj zámok zahaliť do čierneho súkna. Vtedy vyvesil na balkón svojho kráľovstva tmavé zástavy alebo bojové heslá. Mal obrovskú radosť, že si to môže dovoliť, a tešil sa, že tak môže provokovať okolité chotáre. Veľmi rád sa zúčastňoval aj rôznych pouličných sprievodov. Tam vždy rád rečnil, kričal a mával zástavou. Zástav v sprievode bolo viac. Boli rôzne krížiky, kopce. Aha, tu som sa pomýlil, prepáčte. Dúfam, že ste ešte nezaspali. Boli na nich nakreslení rôzni ujovia, väčšinou s fúzikmi, rôzne krížiky, kopce a všelijaké iné háky-báky. Keď sa sprievod pohol, dunel celý kraj, pretože ujovia a tety mali obuté ťažké čierne topánočky do dažďa a fujavice. No už ako malý chlapček Marián I. Už ako malý chlapček Mavián I. nemal rád spevy a tance. Hlavne tancovanie nenávidel a vyhýbal sa mu. Aj keď jeho poddaní si zatancovali radi a často, on sa vtedy trápil. Využil teda svoje právomoci a zakázal tancovať každému, kto mal talent a radosť zo života. Ani divadlo ho veľmi nezaujímalo. Hoci bol rád obklopený svojimi dvornými šašami, divadlo sa mu zdalo neslušné a hlúpe. A ak si aj nejaké divadielko pozrel, bolo to iba také, ktoré schválili jeho radcovia. Kráľovanie kráľa Maviána I. však mal aj svoj koniec. Ešte nejakí tancachtiví, divadlachtiví a životachtiví ľudkovia predsa len existovali. Začali tancovať a hrať divadlo vo svojich príbytkoch, potom vyšli do ulic, na námestia, do hôr a kopcov. Ba aj oddaní, podaní zlého kráľa začali z nenazdajky tancovať a tešiť sa. Kráľ Mavián I. z toho dostal osýpky a neskôr kiahne. Celé telo ho tak strašidelne svrbelo, až od zúfalstva začal utekať pomedzi tancujúcich pandúrov preč zo svojho zámku. Naposledy ho vraj videli papagáje v oľade na opustenom ostrove. Pán Korda, vy ste zaspali? Pán Korda? Pán Kimka, toto fakt ste čítali svojmu synovi? Áno. A zaspal? Tak to pozeral, že? A nezaspal. Lebo ja som mu to čítal ráno.
Takže už bol vyspatý.